posledná varianta. Keď si to vyrovnám, tak narobím hrby. A potom chytím a jemne to vyrovnám. Jemne, aby mi tam tie hrby v podstate ostali a ono sa tak zvraskavie. Neviem, či to vidno dobre. Nevidno. Toto je výsledný efekt. Asi to moc nevidno. Ani tak, ani tak. Len nemalo by byť vidno ťahy po gletaku. Čiže aby to bolo také ako prirodzené trošičku. Čiže potiahnem. V podstate dať tomu nejaký tvár taký, aby to bolo všetko v podstate rovnaké. Či to ťahám takto, dole, takto. Je to na zhotoviteľovi. Chápem si?